Prístroje našli využitie po vyše 2 rokoch. Nové cykloturistické trasy v Hornom Požitaví. Správy televízie Central, vitajte. Zariadenie pre seniorov ZOBOR funguje od roku 2011. Súčasťou projektu bolo zakúpenie prístrojov, ktoré zostali nevyužité. Niektoré boli prenajaté charite. Prístroje na vodoliečbu našli využitie až po vyše 2 rokoch. Pre klientov začnú slúžiť v týchto dňoch. Zariadenie má 159 lôžok. Z toho je 109 lôžok zariadenie pre seniorov a 50 lôžok zariadenie opatrovateľskej služby. Kapacita objektu je naplnená. Myslím, že to je z toho dôvodu, že v nemocnici bolo zrušené doliečovacie centrum a tak sa vybudovalo toto zariadenie. Úsek vodoliečby čakal na svoje využitie 2,5 roka. K slovu sa museli dostať aj hygienici. Nebolo to záležitosťou nejakých nedostatkov vo výbave tej vodoliečby. Skôr sme doľaďovali ešte určité postkolaudačné problémy. Otvorili sa a sprístupnili týmto klientom 3 celotelové vane a 2 vane na dolné končatiny. Vodoliečbu v našom zariadení môžu využívať klienti s poruchami pohybového ústrojenstva, s neurologickými diagnózami a samozrejme aj ako formu relaxu. Pracovať sa bude v 2 cykloch. Jeden cyklus trvá vlastne 20 minút a ošetrených môže byť 5 klientov naraz. Vodoliečbu môžu zatiaľ využívať len klienti zariadenia. Nepočítame s poskytnutím tohto úseku pre verejnosť. Mesto investovalo aj do ďalšieho vybavenia, sieťky proti hmyzu či zábrany na balkónoch. Urobila sa v jedálni klimatizácia, klienti využívajú Wi-Fi. V najbližšej dobe rozšírime TV programy. Pribudnúť by mala aj klimatizácia pre klientov opatrovateľskej služby. Jozef Jurík, televízia Central. Nové cykloturistické trasy Horného Požitavia otvorili 5. novembra v Zlatých Moravciach. Vyznačkoval ich Slovenský cykloklub a Mestská organizácia klubu slovenských turistov v Zlatých Moravciach. V tomto roku sa podarilo vyznačkovať až 120 km trás. Sprístupňujú významné a zaujímavé turistické lokality. Sú to napríklad Topolčianky s kaštieľom, Anglickým parkom a Žrebčínom, ďalej zrúcaniny hradov Hrušov a Gímeš, arboretum Liňany alebo vzácny predrománsky kostolík v Kostoľanoch pod Tribečom. Nitriansky samosprávny kraj v tomto období obnovuje a modernizuje cyklotrasy vo viacerých častiach regiónu. V súčasnosti je ich dĺžka 750 km. Cyklisti v Trnave sa dočkali spojenia 2 existujúcich cyklotrás. Prepojenie dlhé 250 metrov umožní bezpečný prejazd cyklistov z mestskej časti Prednádražie do centra mesta. Celková dĺžka cyklochodníkov v meste dosahuje viac ako 11 kilometrov. Spojenie cyklotrás stálo radnicu 55 000 eur. Prepojenie malo byť pôvodne zo Zámkovej dlažby, neskôr mestský úrad zmenil podmienky a požadoval cyklochodník z červeného asfaltu. Súčasťou stavby je aj verejné osvetlenie a sadové úpravy. Projektovú dokumentáciu mala samospráva pripravenú už takmer 10 rokov. Cestári v Trenčianskom kraji sú na zimu pripravení. K dispozícii majú 6600 tón chemického posypového materiálu, 15 000 tón kameniva a 70 posýpacích vozidiel. Od 1. novembra už funguje nepretržitá dispečersko-spravodajská služba. Tento rok im pribudlo 6 nových sypačov. Trenčiansky kraj má vo svojom vlastníctve 1500 km ciest 2. a 3. triedy. V Trenčianskom kraji už doručili obciam hlasovacie lístky k župným voľbám, nezaznamenali pritom problémy, nikto sa nesťažoval. V 9 volebných obvodoch kraja si budú obyvatelia vyberať 45 poslancov krajského zastupiteľstva z 300 kandidátov. O post predsedu Trenčianskej župy sa budú v novembrových voľbách uchádzať 6 muži. Sú to Juraj Smatana, Jaroslav Baška, Jozef Lohyňa, Peter Pálko, Marian Herdel a Ľubomír Žabár. Máte zaujímavú informáciu? Chcete, aby sa objavila v našom spravodajstve? Viete o podujatí, o ktorom by sa mali dozvedieť aj iní? Volajte na telefónne čísla 037 653 2110, 0918 675 708 alebo 0911 264 654.
Problémy nemali ani pri doručovaní hlasovacích lístkov v Nitrianskom samosprávnom kraji. Regionálne voľby budú v sobotu 9. novembra. Žiadny kandidát na predsedu kraja ani na poslanca sa kandidatúry zatiaľ nevzdal. O post župana sa uchádza 7 mužov. Milan Belica, Tomáš Galbavý, Peter Oremus, Regan Belovič, William Mokraň, Stanislav Kováč a Robert Dyk. Poslancom sa chce stať 255 kandidátov. Spravodajské príspevky nájdete aj na webovej stránke, adresu vidíte. Dovidenia.